Problémy, ktoré majú naše lesy, sú vždy spôsobené ľuďmi. Dochádza k tomu, že sa ničia naše lesy a pár ľudí na tom profituje, ktorí majú politické krytie. Na nikoho som nerobil natlak. Musím to mať, tu je pekne a ja toto tu musím mať. Niekto sa rozhodne, že on bude ovplyvňovať to, aké genetické zloženie jeleniov, ktoré behajú po lese. No a vtedy sme museli urobiť tú blokádu. To už bola Sodoma a Gomora, všetko bolo spálené. Kto je za tým všetkým, čo sa stalo? Ide o jeden z najväčších podvodov, ktoré môžeme okolo seba na Slovensku vidieť. Určite sa na to pozrieme, je to vynikajúci nápad. Lesy nemôžu byť bankou pre štátny rozpočet. Lesy sú poisťovňou pre zdravú krajinu. Na tom lesnom hospodárstve možno najlepšie vidieť morálnu úroveň národa.